Nalejme si čistého vína. Bitcoin nie je úplne intuitívny. Zapisovanie si seedu, zabezpečovanie passphrase či generovanie QR kódov, ktoré reprezentujú adresy, aby sme mohli posielať naše bitcoiny, nie je niečo, na čo by sme boli úplne zvyknutí. To ale nebráni tomu, aby sme sa mohli bitcoin naučiť používať čo najviac intuitívne a aby sme si mohli vybudovať mentálnu a svalovú pamäť na niektoré úkony. V tomto videu si povieme 3 praktické tipy, ktoré by si mal z môjho uhla pohľadu implementovať do svojho bitcoinového lifestylu čím skôr. Asi najhoršie, čo môžeš urobiť, je nakúpiť si bitcoin za väčšiu čiastku, trezor šupnúť niekam do zásuvky a nechať ho tam ležať niekoľko rokov. V tomto prípade sa ti totiž to môže stať, že zabudneš niektoré postupy, zadávanie PIN kódu či passphrase a tým pádom stratíš prístup ku svojim bitcoinom. Preto svojim klientom vždycky odporúčam si proces prístupu ku svojim bitcoinom opakovať na pravidelnej báze. Čo to v praxi znamená? Raz za nejaký čas, povedzme napríklad 3 mesiace, vytiahneš trezor zo svojho bezpečného úložiska, zapojíš ho do počítača, naťukáš svoj PIN kód, passphrase, poprípade si pošleš nejakú drobnú transakciu. Týmto spôsobom si vybuduješ určitú mentálnu a svalovú pamäť na tieto úkony a je veľká šanca, že nezabudneš niektoré dôležité postupy, ktoré pri svojom bezpečnom uchovávaní potrebuješ zachovať. Pro tip odo mňa. Trezor Suite vo svojej aplikácii ponúka možnosť overiť si funkčnosť svojho seedu. V praxi to znamená, že vôjdeš do aplikácie Trezor Suite a tam podľa pokynov, ktoré ti ukáže aplikácia, overíš svoj seed, teda svoju zálohu, či je správna a neurobil si tam náhodou nejaký preklep. Týmto spôsobom vieš predísť rôznym problémom, kedy by si napríklad mohol svoju zálohu zapísať nesprávne alebo poprípade by tvoja záloha prestala byť z nejakého dôvodu čitateľná. Konsolidovanie svojich zostatkov je druhou a nemenej dôležitou radou, ktorú ti v tomto videu chcem odovzdať. Bitcoinové transakcie fungujú na princípe tzv. Výdavkov. Je to veľmi podobné, ako keby si išiel do obchodu a predavačka ti vydá za tvoj nákup nejaký výdavok. V závislosti od množstva týchto výdavkov následne záleží aj veľkosť tvojej transakcie a tým pádom aj cena tvojej transakcie. Pokiaľ si teda posielaš napríklad na svoju hardwareovú peňaženku Trezor pravidelne každý mesiac povedzme 100 eur v bitcoine, odporúčam ti po určitom čase, keď si budeš kumulovať tieto bitcoiny, urobiť túto konsolidáciu, aby si predišiel veľkým poplatkom za tvoju transakciu. Proces konsolidácie je veľmi jednoduchý. Jediné, čo musíš urobiť, je vziať tieto zostatky, ktoré máš vo svojom trezore a preposlať si ich na novo vygenerovanú adresu takisto v tvojom trezore. Tuto ale veľký pozor. Pokiaľ nakupuješ bitcoiny KYC aj non-KYC formou, daj si veľký pozor na to, aby si zostatky z týchto dvoch fóriem nákupu nezmiešal do jedného. Tým pádom by sa ti mohlo stať, že bitcoiny, ktoré si nakúpil anonymnou formou, sa ti týmto spôsobom deanonymizujú. Tretí tip, ktorý ti v tomto videu chcem dať, je na pravidelné sporenie. Pravidelné sporenie v bitcoine je samostatnou témou na dlhé videá, avšak elementárnou a základnou otázkou opäť pri pravidelnom sporení je súkromie. Pokiaľ si chceme zachovať čo najväčšie súkromie, môžeme využiť pri pravidelnej forme nákupu buď bitcoinový automat alebo služby tzv. Etického vexláka. Obe tieto formy sme si už spomínali v predchádzajúcich videách. Miernou nevýhodou pri pravidelnom nakupovaní cez bitcoinový automat môže byť práve vyššia cena transakcie. Preto, pokiaľ ti záleží na súkromí, určite ti odporúčam nakupovať pravidelne od nejakého etického vexláka, ktorého poznáš vo svojom okolí. Pokiaľ pre nás súkromie nie je prioritou číslo 1, túto odporúčam si pozrieť druhé video v tomto praktickom kurze Bitcoinu. Výbornou možnosťou je využiť klienta štosy.cz, čo je aplikácia českej výroby, ktorá ti automatizuje tvoj nákup bitcoinov. Cez klienta štosuj.cz si vieš veľmi jednoducho nastaviť pravidelné dokupovanie bitcoinov a následne preposielanie týchto bitcoinov na tvoju hardwareovú peňaženku Trezor. Pre viac informácií klikni na link v popise štosuj.cz. Toto sú za mňa 3 najdôležitejšie tipy, ktoré by mal ovládať každý, kto si chce sporiť v bitcoine. Pokiaľ máš nejaký dôležitý tip, ktorý v tomto videu nezaznel, neváhaj ho napísať dole do komentárov a tým pádom sa podeliť s ostatnými. V poslednom videu z tejto série Praktický kurz Bitcoinu
si ukážeme technológiu Lightning Network, vysvetlíme si ju a ukážeme si, ako môžeme lightningové platby využívať v našom živote.